Bol to piatok po obede 15.23, keď prišiel ten super nápad zvolať Tatry. Cesty budú preplnené, čas vyskúšať vlak. Odchod už o 30 minút, prudko stúpa tlak. Veci trčia z rúk, takú akčný prepad stanice. Jeden celý lístok, prosím až do Lomnice. Rýchlik síce nemešká, no plný je po kraj. Bude to tu riadna party, keď chceš sa pridaj. Chvála Bohu, v prvej triede hodím všetko za hlavu. Najskôr sa upravím a mám chuť na kávu. Deň čo deň sedíme v ňom. Deň čo deň, čo deň sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom. Deň čo deň, čo deň cestou vlakom. Slečná vaša káva, čo ešte prinesiem? Je mi jedno, ohurte ma, všetko dobré zjem. Omára dnes nemáme, no chceme sa zlepšovať. Na začiatok dávame na rýžu čerstvú vňať. No to sa mi sníva, koho to nevidím. Ako sa máš, skadiaľ ideš, asi stále s tým. Milión ľudí denne cestuje sem a tam. S každým, koho stretnem, si rada zaspievam. Deň, čo deň sedíme v ňom. Deň, čo deň sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom. Deň, čo deň cestou vlakom. Deň, čo deň sedíme v ňom. Deň, čo deň sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom. Deň, čo deň cestou vlakom. Počas cesty vlakom môžeš jesť, piť, vyspávať. A nemusíš v zápche vulgarizmovať. Každá cesta vlakom je originál. Dnes sa môže voziť, podaný aj král. Ak ste do dnes nevedeli, čo s vašim časom, budem rada, ak niekomu poradila som. Deň, čo deň sedíme v ňom. Deň, čo deň sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom. Deň, čo deň cestou vlakom. Deň, čo deň sedíme v ňom. Deň, čo deň sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom. Deň, čo deň cestou vlakom. Deň, čo deň sedíme v ňom.